ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Dobrý večer, milí priatelia. Vítame vás na historicky prvom kole nekompromisnej súťaže Local Freestyle Battle. Moje meno je Shorty, a.k.a. Million Voices. Pozri, môžem hovoriť napríklad takto. Proste mi to jebe. Chcem vám pripomenúť, že v každom kole iba jeden bojovník prežije. Iba jeden môže postúpiť do ďalšieho kola. Iste každý z vás pozná populárnu hru Kameň, faker, nožnice. Poďme sa spoločne pozrieť, kto do boja vstúpi prvý. Rytmaus, ideš prvý! Faker si zavril. Však jasne, že prvý. A neimituj ma, lebo si pustím. Pusti to, nech ho rozsekám. Rytmaus, Rytmaus. Všetci reperi sú rýchli asi ako koaly. Ja som oproti vám zrýchlený ako kokain. Tak vám tu poviem pomaly, ja som ten žabo, čo je tu ze všetkých najviac bohatý. Chrlím nápady, dávam tu náklady na mami na hlave, či takú napalím, že sa tu každý zabaví. Nekúkaj, lokaj a makaj, nebuď koko, nečakaj na hejterov a kakaj. Možno dosahneš zas to, čo ja, jak pán. Ale ty si stoka, ktorú za sebou už mám. Preto sa nebudem trásť ako falus, lebo všetci hejteri mi zjedli môj osraný anu. Nebudem dávať prázdne sľuby z huby, vydať si love na súdy, jak henty. Radši si tu kúpim nové Bentley. Nové Bentley. Takže práci. Toto bolo pre všetkých hejterov, kedy budú kúkať ze zastávky nám na vaute, jak si honím ego. Vy speváci. Stop, čas vypršal, Rytmaus. Vážení diváci, mohli by ste držať piču? Držte piču! Slovo dostáva, drž hubu. Tak ukáž, čo dokážeš. Takže, ide ti odpoveď z hlavy a ne napísané texty, ty čávo vyjebaný. Jou! Kandíno patkány, pome, drž hubu! Takže nej som ako ty, ako Jakub Kroner a podobné typy. Nej som zakomplexovaný, že mám malý pipík. Nej som buzík a preto môžem jebať celú Lokal TV. Môžem jebať vaše trávne vtipy a môžem jebať tvoje okuláre Gucci. Mám to piči. Aj takto robá tie isté ruky z Číny. Ty si kokos a uši máš jak kiwi. Chlpaté, osraté slipy, je už štýl zabitý. Šiltovku si vychytala, Bentley si zas zabil. Dokola tie isté slova ako taký debil. Tak jaký štýl? Zase si sa iba vychválil. A každý, kto má skill, tento dávno pochopil. Som to nepodcenil, ale zachránil. Úspechu docielil, zocelil, otvoril, pomenil celú hru tak, aby som v nej zvíťazil. Yo, som víťaz! Stop! To ešte uvidíme. Vážení diváci, toto bolo prvé kolo Local Freestyle Battle. O tom, kto prežije a naopak, kto udrží Fatality Deathmatch. Rozhodujte práve vy. Hlasujte za svojho favorita. Kto bol podľa vás lepší? Kto kolo podľa vás rozjebal po celej aréne? Hlasujte na Facebooku. Kto z tejto vyjebanej dvojice prežije?